regionálnej autobusovej doprave sú od augusta v platnosti viaceré novinky. Sú to prestupné a predplatné lístky ako mesačníky, štvrťročné, polročné a ročné, pričom cestovanie je možné na základe zónovej tarify. Cestujúcim to prináša vyšší komfort cestovania a zároveň im tieto zmeny šetria financie. Už ten typický príklad medzi Košicami a Prešovom, ktorý je taký najčastejší, vedia mesačne ušetriť 24 eur, takže naozaj je to dobrá, výhodná ponuka pre bežných ľudí. Cestujúci už si nebudú kupovať cestovné na jednotlivé linky, ale na jednotlivé zóny. V podstate smerujeme k tomu, aby to bolo čo najlacnejšie pre pravidelne cestujúcich. Zónové lístky umožňujú neobmedzené cestovanie vo vybraných zónach počas ich platnosti. Pri ceste s prestupom je prestupný lístok vždy výhodnejší, než zakúpenie samostatného lístka na každý spoj. Čo je dôležité, nekupujem si všeobecne štvorzónový cestovný lístok, ale musím uviesť konkrétne zóny, ktoré si kupujem. Všetky nové druhy cestovných lístkov, či prestupné, či predplatné, sú čiste elektronické, to znamená viazané výlučne na dopravnú kartu. A to aj tie, ktoré boli vydané a neexpirované. Cestujúci s trvalým pobytom v Prešovskom kraji môžu aktuálne získať dopravnú kartu na regionálnu autobusovú dopravu zadarmo, a to až do 30. septembra. Samospráva tak chce motivovať cestujúcich, aby využívali pri cestovaní dopravné karty, s ktorými je cestovanie rýchlejšie a lacnejšie. Dopravná karta je jediný nositeľ tej informácie, že ten cestujúci má zakúpený aj prestupný cestovný lístok, aj časový predplatný cestovný lístok, či už ide o mesačný, štvrťročný, polročný alebo ročný cestovný lístok. Mesiac má štandardne 20 pracovných dní, to znamená, pravidelný cestujúci vykoná 40 ciest. No a tá výhoda mesačníka spočíva v tom, že to nie je 40 násobok, ale iba 30 násobok. Ušetrí štvrtinu oproti tomu, keď by si kupoval z dopravnej karty vždy lístok na každý spoj zvlášť. Predplatné lístky si môžu cestujúci zakúpiť na predajných miestach zmluvných dopravcov PSK, online na webe alebo v aplikácii Ubian. Do zónovej tarify sa majú postupne zapájať ďalší poskytovatelia verejnej dopravy na východe Slovenska. V Kežmarku pokračuje modernizácia stredných škôl. Rozsiahlou rekonštrukciou prechádza budova tamojšieho gymnázia a zároveň v tomto priestore vzniká nový objekt pre strednú školu umeleckého priemyslu. PSK chce vďaka investícii v hodnote 13 miliónov eur vybudovať pod Tatrami moderný komplex vzdelávania. Pre nás ako investora Prešovský samosprávny kraj je kľúčové to, že práce pokračujú podľa plánu. Objavili sa samozrejme tak ako pri každých iných takých stavbách, zvlášť historického charakteru, aj práce naviac, zhruba vo výške 230 000 eur. Našli sme dočasné útočisko na hotelovej akadémii v Kežmarku. Sme radi, že nám vyšli v ústretí a že teda môžeme tam stráviť a musíme tam stráviť ďalší školský rok. Budova prebieha úplne komplexnou rekonštrukciou so všetkým, čo k tomu patrí. To, že ide o náročnú stavbu, sa potvrdilo aj počas kontrolného dňa. Pod spomínané práce navyše sa podpísali objavené historické artefakty v budove, ktorá je národnou kultúrnou pamiatkou. Toto vidno, bola prímorovka a na tom bola ešte asfaltová nejaká lepenka. Stavba je živý proces, tá historická dlažba, ktorá má nejakých 130 rokov, takisto 135 ročné schodisko. Najväčšiu časť prác naviac tvoria vnútorné omietky, ktoré sa javili, alebo teda ktoré vyzerali, že ich bude stačiť nejako renovovať. Oprava tejto budovy už bola, tak by som povedal, 2 sekundy pred 12, pretože boli tam dosť veľké stavebné problémy. Z pohľadu rekonštrukcie poviem, je to v poriadku. Aj stavebné práce vyzerajú, že sú kvalitne vyhotovené a aj celá stabilizácia stavby je urobená tak, ako má byť. Zrealizovala sa asanácia pôvodnej telocvične, sanácia budovy gymnázia, zrenovovaná je časť strechy a krytina je po kompletnej rekonštrukcii. V súčasnosti sa na stavbe realizujú prípravné práce pre zakladanie prístavby a začalo sa tiež s obnovou fasády gymnázia. Tej prístavbe vlastne tam hotová stavebná jama. Pre nás je ale kľúčové aj to, čo bude potom a čo bude nasledovať, teda škola umeleckého priemyslu. Mali ste možnosť vidieť aj veľký betónový základ, na ktorom bude stať táto škola. Budú mať žiaci naozaj dobrú a kvalitnú vzdelávaciu inštitúciu. Sice vidíme, že tu vznikli nejaké komplikácie, či už s chýbajúcou hydroizoláciou, alebo s nutnosťou zachovať niektoré historické kúsky, ktoré sa v budove nachádzajú. Je určite pozitívom, že Kežmarok dostane zrekonštruované gymnázium.
štúdium, že sa tu pristaví nová budova novej školy a že žiaci sa budú môcť vzdelávať v novom prostredí. Zámerom dodávateľa stavebných prác je mať do konca roka 2024 novú prístavbu pod strechou. Celý projekt by mal byť ukončený v roku 2026. Kraj však nevylučuje, že historická časť budovy gymnázia bude odovzdaná do užívania v skoršom termíne. Letná škola zručnosti priniesla stredoškolákom z celého Slovenska možnosť naučiť sa efektívnejšie komunikovať a kriticky myslieť. Pre 15 účastníkov neformálneho vzdelávania bola pripravená séria workshopov a školení zameraných na overovanie informácií, rozoznávanie hoaxov a komunikáciu. Je doba sociálnych sietí, je doba internetu, sú dostupné tie informácie, tak aj tí mladí ľudia ich príjmajú strašne veľa a preto je dôležité, si myslím, aby ich vedeli triediť, aby si vedeli urovnať, čo je pravda, aby vedeli, ako si tie informácie overovať. Je to kombinácia vzdelávania, počas ktorého využívame metódy neformálneho vzdelávania a zážitkového učenia. Táto škola je nielen o vzdelávaní, ale taktiež aj o spoločenských aktivitách, kedy sa mladí ľudia medzi sebou navzájom spoznávajú. Ja som sa na letnú školu zručnosti prihlásila preto, pretože som videla zaujímavý program a chcela som sa naučiť veľa vecí, ako napríklad prezentačné zručnosti. Prišli sme tu tri kamarátky zo školy, ale povedali sme si, že sme otvorené všetkým novým známostiam alebo teda ďalším priateľstvom. Môžeme ísť na takú krátku aktivitku, môj príbeh. V mojom dome som nakrmil rybičky. Že by bolo fajn, keby som opustila svoju zlatú klietku. Som si povedala, že chcem vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Chcú sa vzdelávať, hlavne v tých mäkkých zručnostiach, čo vlastne škola až tak neposkytuje, poskytuje vedomosti. Práve tieto mäkké zručnosti ako komunikácia, možno prezentácia, prezentačné zručnosti, tak vieme ich tu takýmto spôsobom trošku predstaviť. Určite každý by sme mali vedieť nejakým spôsobom komunikovať a každý by sme mali poznať nejaký ten svoj spôsob komunikácie, aby sme vedeli na ňom zapracovať. Tu je to vzdelávanie také, že nás to baví, zaujíma. Sú to témy, ktoré práve v škole nemáme. Ako napríklad teda to kritické myslenie, tá komunikácia. Letná škola zručnosti sa konala počas 4 augustových dní v škole v prírode Detský raj v Tatranskej Lesnej, ktorá je v pôsobnosti Prešovskej krajskej samosprávy. Rada mládeže Prešovského kraja, s ktorou PSK podpísalo v roku 2018 memorandum o spolupráci, pripravilo letnú školu spolu s viacerými regionálnymi občianskými združeniami a partnermi.